Čokovence si poradili z Legendary Squad 2-1 až gólom z 50. minúty, kedy sa presadil Čalaďo alias Lukáš Parajka. Lukáš, zápas, ktorý ste možno mohli rozhodnúť oveľa skôr, nakoniec až tým gólom z 50. minúty, takže myslím, zaslúžene nakoniec? No, vzhľadom na našu úputnú stavu celý zápas, tak myslím, že zaslúžené. Snažili sme sa, dali sme toto všetko a tak. Nové dresy sú pokrstené teda víťazstvom. Myslíš, že je to možno najväčšou slabinou Čokovencov, že niekedy tá obrana, že všetci sú takí ofenzívne ladení hráči a tá obrana niekedy proste dostáva lacné góly? No, ešte vlastne vzhľadom na to, že máme aj veľa zranených hráčov, s tým, že vlastne zo zadných radov sú hneď traja hráči zranení, hlavne také opory z minulej sezóny, tak hlavne preto, s tým, že predsa aj minulú sezónu sme sa snažili presadzovať tak kombinačne, s tým, že celkovo sme tak ofenzívne ladení a naozaj je tam citeľná chyba, je tam citeľná strata tých zopár hráčov. Marko Vizvári sa presadil dnes opäť, je pre vás naozaj takým kľúčovým rozdielovým hráčom? No, ukazuje sa jeho extra teda s tým, že vlastne v každom zápase potvrdzuje to, že strelí gól, čím nás vlastne drží v hre a samozrejme, ďaká nemu máme tie najvyššie ambície. Lukáš, ďakujem.